To F-ko spadlo, počkaj. Zdvihni to. Ja to neviem zdvihnúť, poď sem. Ahoj YouTube, a ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie video z Farmy 14. Dvojduel Mišo, Muffy versus Šimon a Dagmara. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Dnes príde na farmu Martin, aby skontroloval úlohy a potom farmárov bude čakať dvojduel, v ktorom sa proti sebe postaví dvojica Mišo a Muffy proti Dagmare a Šimonovi. Alex sa ráno rozhodla urobiť raňajky, no aj keď je na farme 70. deň, stále nevie zapáliť oheň v piecke. Je nútená prebudiť Tamáša, aby jej oheň zapálil a ten sa hneď na to pustil do dojenia. Čo ja tu mám zrobiť oheň ráno? Ja, uďatenko. Tani? Hm. A ty vieš dojiť kravy? Mhm. A musíme ich potom aj podojiť, vieš o tom? Mhm. No, že, lebo... No, viem, že Ďulka iné podojí. Z rána prichádza na farmu aj Marek. Prichádza za duelantmi, aby sa s nimi pozhováral. Ako prvé to má namierené k Muffy a Mišovi. Tí ho očakávajú pred chatkou, kde si vychutnávajú teplý čaj. Marek sa ich spýtal, akú mali noc. Obaja sa vyspali dobre a celý večer sa spolu zhovárali. Práca. Zahltiť myšlienky prácou. To je najlepšie. Ale není deň, kedy si nespomeniem na deti. Jak si večer ľahnem a není noc, kedy smysl za ne vyjde, že mi chýbajú. Mišo si uvedomuje, že 2 mesiace, ktoré na farme strávil, sa synovi nijak vynahradiť nedajú, no po príchode domov sa mu bude venovať naplno. Pre Muffy je najsilnejší moment z farmy, keď sem prišla jej rodina. Nezabudne ani na zabíjačku, ani na spoločné hry a súťaže. Naopak, najhorším momentom bolo, keď sa na farmu vrátili 3 súperky Alex, Naty a Saška. Mišo tento moment nebral nejak tragicky, no jeho najhorším momentom a spomienkom na farmu je to, ako si do duelu zvolil práve vrátenú Sašku, ktorej to ráno vravel, že si ju nevyberie. Prečo si vybral Muffy? Muffy je tu najsilnejšia žena na farme, poviem pravdu. A chcel by som mať po boku, lebo keď logicky nad tým uvažujem, alebo každý uvažuje, mám najvyššiu možnosť, alebo mám najvyššiu možnosť vyhrať po boku Muffy a po boku, keď ona bude mať mňa po boku. Aj Dagi so Šimonom sa v chatke vyspali celkom fajn. Dagmaru celý čas opája pocit stresu a nervozity, no je nastavená vyhrať, aj keď musí bojovať proti svojmu milému Michalovi. Pre Šimona bude toto prvý duel, no teší sa na ňo, keďže si duel chcel vyskúšať. Určite by som to dal mamine otcinovi dáku čiastku, určite by som kde pozval, a takže asi tiež to bude moja motivácia pre rodinu a určite som sa chcel osamostatniť, to som uvedel ako dôvod, keď som sa sem prihlasoval a určite by som to aj dodržal, keďže som tu už našiel aj partnerku. Aj Dagmare by sa výhra hodila. Keďže ju to od jej tínedžerských rokov ťaha na Slovensko, chcela by sa sem presťahovať. Nejakú čiastku by dala aj jej otcovi, aby si trošku polepšil. Dagmare bola na farme spočiatku nesympatická Alex, pretože z jej pohľadu na farme nič neurobila, iba fajčila fajku, no po nedávnom návrate z nej bola iná žena. Nakoniec rozhovoru i Marek oznámil, že ani jedna dvojica si disciplíny nevyberá. Tie si budú losovať až v duelantskej aréne. Skysnú sa to už je podľa mňa. Keď sme dostali túto úlohu s mužstvom, sme to začali hneď robiť a dneska sme zistili, že už to je skysnuté, proste už to tak kvasi hnusne. Dobre, to rozrušil. Tami. Farmári sú si vedomí, že úlohy nie sú v stave dokončenosti. Juliana neočakáva viac ako 40 mincí. Farmári chceli ešte dnes dokončiť nejaké úlohy, no Martin prišiel na ich očakávanie príliš skoro. Keďže Tamá s Filipom dojili, hospodára očakávala iba Juliana s Alex. Hospodár Martin najprv skontroloval nápis Farma 14, ktoré mali podľa zadania rôzne vyzdobiť. Nápis síce hotový je, no Martin je trochu sklamaný z prevedenia a zdobenia. Panely, či čo to je? No skús porozmýšľať nad tým, čo to je. Solárny panel. Ale pre mňa je to satelit. Čo sa s ním robí? Aby slnečko išlo. Ten panel ti dáva slnečko? Áno. Zvieracie príbytky sú síce namaľované, no Martino Giuliani očakával viac, keďže videl jej výtvory. Ďalšou úlohou bolo namoliť konštrukciu kolotoča.
Kolotoč je namaľovaný iba do polovice. Martin neskrýva sklamanie. Aj kuchyňu trebalo namoriť. Aj tá je zvonku namorená iba do polovice a znútra sú natreté iba dvere. Martin zas neskrýval sklamanie a rozhorčenie. V kuchyni hneď skontroloval hroznovú šťavu, ktorá bola tiež za úlohu. Zo šťavy im zvýšila iba jedna fľaša, z ktorej ráno Tamáš odlial. Martin skontroloval aj vaječný liker. Ten mu chutil. Zlyhala ti ochrana kvetinačov. Hej, tak neviem, kto to vymyslel takúto blbosť. Ale viem, kto to robil. Ja, a bolo to pekno. Nemáš za to, že mám otravné kozy. Raz, dva. Malo byť 8 budiek. Sme chceli šetriť drevom a ekologicky urobiť iba dve originálne budky. Už není veľmi čas trepať hlúposti. Ale vieš čo? By si mohla prevziať aj zodpovednosť za tento výsledok. Vtáčie budky s krmivom bola ďalšia úloha. Budku mal urobenú iba Šimon a Alex budku vyrábala, keď už bol Martin na farme. Budky tak majú dve, no malo ich byť 8. Ja neviem, mne to bolo smutno hlavne za Julu, že fakt dostala super úlohy podľa mňa a nevyužila to. To je presne to, že nikomu sa nechcel. No. Nám sa to páči. Hospodár Martin ohodnotil úlohy za tento týždeň 5 mincami. Martin odchádzal bez rozlúčky a sklamaný. Čula sa ukázala, aké farmárka týždňa? 5 minci. Proste to do***, Natália. Ty si najlepší projekt, Čula. Ty si môj najlepší projekt. Farmári sa dočkali duelu. Proti sebe sa postavia milenci Dagmara a Michal. Po ich boku bude bojovať aj Šimon a Muffy, no výhra čaká iba na jednu dvojicu. Marek sa spýtal na hodnotenie Martina a na počet mincí. Farmári sa priznali, že tento týždeň sa im pracovať nechcelo napriek tomu, že úlohy boli ľahké a splniteľné. Ale to nevadí, lebo ja nebudem na nikoho kazať prstom, že kto čo robila, čo ne. Proste sme nemali nejakú pracovitú náladu tento týždeň. Mne to je jedno, či máme malo minci alebo nie. Ja som chcela, aby ostatní boli spokojní. A keď im sa nechcelo robiť, tak asi aj im to bolo jedno. Čiže som tak brala, že je nám to jedno. Najradšej by som chcel naspäť Muffy a Šimiho, ale to sa nedá. Čiže skôr chcem, aby sa vrátil Šimi z D. Ako je pri dueli zvykom, farmári si aj tentokrát tipovali na víťaza duelu. Ak ich tip bude správny, prídu si na 100 freebetov, ktoré predstavujú 100 eur. Do arény prichádzajú duelanti. Keďže si nikto nevolil porade disciplín, budú si ich losovať. Marek im dal vybrať si kamienok z vrecka. Kto si vyťahne biely kamienok, bude si ako prvý losovať disciplínu. Ukážte mi vaše dlane. Bielý kameň má Muffy a to znamená, že si vyberá aj prvú disciplínu. Prvý bod to neznamená, ale môže si vyťahnuť prvú disciplínu. V dlani mala biely kamienok Muffy, čo znamená, že si ťahala aj prvú disciplínu. Tá si vyťahla vedomostný kvíz. V disciplíne vedomostný kvíz ide o to, že duelanti si zvolia ľubovoľnú tému, pod ktorou sa skrýva otázka. Každá otázka má 3 možnosti odpovede, no len jedna je správna. Disciplínu vyhráva tá dvojica duelantov, ktorá ako prvá zodpovie 5 otázok správne. Správna odpoveď je... Ačko, 8 minút. Vyrovnávate stav na 1-1. Muffy, Mišo, aká je ďalšia téma? Dajme rozprávky. To je super. No nie, no daj. Šafran, siatý si možno ľahko pomýliť. Takže rovnako ste označili možnosť C. Pána Boha. Pána Beka. Čistý blúd. Najprv to vyzeralo, že duelanti minú všetky témy v kvízi, no Muffy a Mišovi sa podarilo zodpovedať viac tém správne, čo znamená, že vyhrávajú prvú disciplínu a získavajú prvý bod. Druhú disciplínu si žreboval Šimon a vyťahol si ježka v klietke. V disciplíne je drevený ježko s pichliačmi v klietke. Muži z dvojice budú priviazaní k ježkovi lanom. Úlohou bude odpíliť ježkovi dostatok osňov tak, aby ho dostali von z klietky. Osne musia prepíliť a nie lámať. Tej dvojici, ktorej sa to podarí ako prvej a zazvoní na zvonec, vyhráva disciplínu. Stop!
Aj túto disciplínu sa podarilo ako prvým zvládnuť Martine a Míšovi, čo im prináša druhý bod. Muffy si žrebovala tretiu disciplínu a vytiahla si farmársky basketbal. V tejto disciplíne budú duelanti krajčírky, popolušky aj basketbalisti. Marek im v miske zmieša 3 plodiny. Tie najprv musia rozstrediť v takom množstve, aby plodina siahala po rysku v sklenenom válci. Ak plodiny budú rozstredené, ušijú vrecká, do ktorých plodiny nasypú a vrecká zošijú tak, aby sa pri hádzaní do koša nedostalo na zem ani jedno zrnko plodiny. Kto to zvládne ako prvý a v koši bude mať všetky 3 vrecká, vyhráva disciplínu a získava bod. Má to ale háčik. Marek po skončení disciplíny skontroluje, či na zemi nie je vypadnuté nejaké zrnko z plodiny a nakoniec vrecká skontroluje, či sú plodiny správne rozstredené. Rozdelenie úloh jasné. Muffy má prvé vrecko. A Dagi nezašila jednu stranu vrecka. Aj túto tretiu disciplínu dokončili ako prvý Muffy s Míšom. Marek skontroloval, či sú plodiny rozstredené správne. Kukurica bola v poriadku, aj hnedá fazuľa, no pri kontrolovaní bielej fazule našiel Marek zrnko hnedej fazule, čo znamená, že sú v hre diskvalifikovaní a bod získava druhý tím. Stav sa tak mení na 2-1. Ďalšiu disciplínu si losoval Šimon. Ten vyťahol disciplínu Cesta hore. V tejto disciplíne musia duelanti dostať postupne 3 loptičky do správnych dier. To znamená bielu do bielej, čiernu do čiernej a žltú do žltej diery. Každý z dvojice bude ťahať za jednu šnúrku iba jednou rukou a každý sa bude pohybovať po vlastných pníkoch. Ak im loptička náhodou vypadne, musia cestu zopakovať na novo. Kto všetky 3 loptičky dopraví do dier ako prvý, vyhráva disciplínu a získava bod. Rýchlo teraz. Tak, Muffy, tak, tak. Ja výborne. Poťahni. Mišo, nemôžeš to držať dvoma rukami. Jednou rukou. Poťahni, ťahaj. Jednu ruku za chrbát. Ťahaj. Výborne. Muffy. Majte to. Túto disciplínu sa prvým podarilo zvládnuť Martine a Míšovi, čo im prináša tretí a tým pádom víťazný bod. Vyhrávajú so stavom 3-1. Výhrou jednej dvojice druhá odchádza. V tomto dueli odchádza Šimon a Dagmara. Priznávajú, že druhá dvojica bola lepšia a boli viac zohratí. Šimon s plačom priznáva, že prehru nečakal a mrzí ho, že sa na farmu nevráti. Všetko, Marek. Celá farma, ozaj. Veľmi som tu bol rád. Pre vás dvoch to je rozchod možno ešte o to ťažší, že tu obaja nechávate aj svojich partnerov. Nasledovala dojemná rozlúčka s duelantmi. Najdlhšie sa lúčil Šimon a Alex a Míšo s Dagmarou. Nechýbali slzy a milé povzbudivé slová. Všetko láska, Dagmara. Chcete cokoli, tak bude, prosím. Bude, nebojte. Má všetko láska, dobre. Teším sa na teba strašne. Na teba. Milujem ťa. Pláneš to. Ďakujem ti za skôr, ja niekedy sa u mňa stáva sejdeň. Neplač. Marek Šimonovi a Dagmare odovzdal voucher na freebety, ktoré v hre nahrali a poďakoval im za účasť. Farmára týždňa už voliť nebudú, no môžu farmárom zanechať odkaz. Po dueli na farmárov čakala výdatná večera a k tomu aj sacher torta. Dostali aj dostatok šampanského na oslavu. Nehnevám sa, len srdce ma bolí. Mňa najviac podkopala mi nohy, ale tak kričala, Dagi, poď, super, Dagi, super, si moja. Strašne ma to ničilo. Si neviete predstaviť ani jak. Ja som prekričovala. Hej, toto bolo super. Po návrate na farmu si farmári užívali a oslavovali. Jedine Alex bola zdrtená a bez nálady, keďže odišiel jej Šimon. Popri popíjaniu si farmári všimli, že na farmu prichádza hudba. Prichádza hudobný traktor a s ním aj Marek. Farmárom prináša náramky v rôznych farbách, ktoré označujú semifinalistov podľa farie. Priniesol aj šampanské, s ktorým si zo všetkými pripil. To bol taký, Marek, taký malý prd. Ja to viem iba tak, aby to nevystrklo, tak prepáčte. Marek nám týmto pádom oznámil, že sme v
v Zlatom týždni. Veľmi nás to potešilo, dal nám náramky, ja som si vybral zelenú farbu. Takže za mňa zelená. Myslel som si, že človek s najmenším talentom na tanec som ja, ale keď sa tak pozerám, že je tu ešte jeden na Slovensku. Taký je iná štvrtá dimenzia. Hej, to musel sa do štvrtej dimenzie. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.